Ahoj, som Rišo Gonda, slovenský reprezentant formulovej série GP3 a dnes vám na simulátore predstavím okruh ruskej veľkej ceny v Soči, ktorý bol postavený v roku 2014, no a najrýchlejší zatiaľ na ňom bol Sebastian Vettel. Štartová rovinka veľmi technického okruhu ruskej veľkej ceny dlhého 5,8 km, dokonca tretieho najdlhšieho v kalendári Formule 1, začína takouto rýchlou pravotočivou zákrutou, ktorá sa ide na plný plyn, po ktorej je dlhá rovinka, priame brzdenie, veľmi silné, veľké preťaženie na jazdcov. Na druhý prevodový stupeň, naozaj veľmi dôležitý výjazd z tejto zákruty. Prichádzame do naozaj špeciálnej, veľmi dlhej ľavotočivej zákruty, kde pôsobí na jazdcov preťaženie až 3,6 G po veľmi dlhú dobu. Čo najskôr sa narovnať a odbočiť do tejto pravouhlej ďalšej zákruty, kde je opäť dôležitý výjazd. Z týchto zákrutu bude naozaj viacero, ako budeme môcť vidieť, je to opäť okruh navrhnutým Hermanom Tilkem, takže tu sa naozaj vyzabával. Ako vidíme, obklopený naozaj múrmi, takže možno až pripomína štýl mestského okruhu. Prichádzame do takej už rýchlejšej ľavej zákruty, kde sa snažíme vniesť čo najviac rýchlosti. No a ďalšia pravotočivá pred rovinkou, takou dlhšou opäť na tomto okruhu. Takže veľmi dôležitý výjazd, otvárame zadné krídlo, využívame DRS. Je to možno, že šanca dostať sa vedľa niekoho v pretekoch, no na brzdách to určite nebude jednoduché, pretože v tejto ľavotočivej zákrute treba sa čo najviac narovnať a naozaj veľmi ťažké ostať tu stabilný. Po tejto pasáži dostávajú zabrať zadné pneumatiky, čaká nás tuto najpomalšia šikana na ľavú ruku, opäť dôležitý výjazd, no a napravo budeme mať výjazd do boxov, no a predposlednú opäť pravouhlú zákrutu na pravú ruku na druhý stupeň. Jazdci často využívajú obrubník a posledná zákruta, kde je naozaj opäť veľmi dôležitý výjazd pred tými dlhými rovinkami.